Dlhý nos, dobrodružstvo čarovného kráľa. Pred dávnymi časmi žil starý kráľ, ktorý mal jediného syna, mladého a statočného kráľa Tomáša. Tomáš bol dlho preč na vojne, keď mu jedného dňa priniesli list. Otec je veľmi chorý, ponáhľaj sa domov. Tomáš okamžite vysadol na koňa a uháňal domov tak rýchlo, ako len mohol. Keď dorazil, našiel otca ešte pri živote, no bolo jasné, že jeho čas sa kráti. Jedného rána kráľ zavolal Tomáša k sebe a šeptom mu povedal: Syn môj drahý, vidíš, že mi už niet pomoci. Kráľovstvo ti zanechávam, spravuj ho múdro. A ešte mám pre teba poklad pod studňou vo dvore. Používaj ho opatrne. Potom kráľ zatvoril oči a odišiel. Tomáš chcel otca pochovať s veľkou slávou a pozval všetkých kráľov z okolia. Po pohrebe však zistil, že pokladnica je prázdna. Rozhodol sa nájsť poklad pod studňou. Zavolal 12 silných mužov, aby kopali. Vytiahli vodu, ale pod zemou narazili na tvrdú skalu, ktorá im nedala pokračovať. Tomáš ich povzbudzoval: pokračujte, dobre vás odmením, no ani po dlhom úsilí sa nepohli ďalej. Zúfalý kráľ odišiel do svojej izby a premýšľal, čo ďalej. Zrazu prišli robotníci s malou truhličkou. Toto sme našli v skale. Tomáš truhličku otvoril a našiel v nej mešec, píšťalku, opasok a list. V liste stálo: keď potrasíš mešcom, vysypú sa ti dukáty. Keď zapískaš na píšťalke, príde vojsko. Keď si oblečieš opasok a pomyslíš si miesto, ocitneš sa tam. Tomáš potriasol mešcom a stôl sa zaplnil zlatými mincami. Odmenil robotníkov plnými klobúkmi dukátov a bol šťastný. Po čase sa rozhodol nájsť si manželku. Obliekol sa do najkrajších šiat, zapískal na píšťalke a viedol svoje vojsko k susednému kráľovi. Ten sa zľakol, no Tomáš ho uistil: prichádzam len s priateľskou žiadosťou. Kráľ ho privítal hostinou a predstavil svoju krásnu dcéru princeznu Luizu. Tomášovi sa veľmi páčila a ona mu prisľúbila ruku. Na hostine sa Tomáš pochválil: mám čarovný mešec, z ktorého padajú dukáty. Ukázal jej ho a Luiza bola očarená. V noci však princezná potajomky vymenila mešec za obyčajný. Ráno, keď Tomáš chcel platiť, zistil podvod. Nahnevaný zapískal na píšťalke, privolal vojsko a vrátil sa k susednému kráľovi. Luiza sa usmiala: mešec si nechal u mňa, je v zlatej truhlici. Tomáš sa upokojil a hostina pokračovala. Pri zábave však niekto ukradol píšťalku a začali sa mu posmievať. Tomáš sa rozčúlil: táto píšťalka privolá vojsko a môj opasok ma zväzie kamkoľvek. Luiza to využila, ukradla opasok a otec ju nechal zviazať. Ráno ho vyhnali z mesta. Tomáš sa túlal a nakoniec sa vrátil domov, no hanbil sa ukázať ľuďom. Rozhodol sa pomstiť. Vzal opasok, pripásal si ho a pomyslel si: nech som pri Luize. Ocitol sa v jej izbe, no ona mu opasok vytrhla a stráže ho uväznili. Kráľ nariadil popravu. Tomáš v temnici zúfal: radšej si vezmem život, no strážca, ktorý kedysi slúžil jeho otcovi, mu poradil: odval skalu pri múre, uteč. Tomáš ušiel a skryl sa v lese. Zmorený zaspal a zobudil sa hladný. Našiel lieskovce a čistinu s kolibou. Bača ho privítal a jeho žena mu dala syr, chlieb a žinčicu. Po jedle sa vybral ďalej, no zúfalstvo ho viedlo k priepasti. Skákol, ale vietor ho uniesol na strom plný fík. Keď ich zjedol, jeho nos narástol ako trúba. Skúšal zísť, no nos mu prekážal. Potom našiel prameň, napil sa a nos zmizol. Toto je liek, pomyslel si. Natrhal fík, nabral vody a vrátil sa k bačovi. Vyzeral ako obchodník a ponúkol figy kráľovskému domu. Kráľovná,
Luisa a slúžka ich zjedli a ich nosy narástli. Kráľ volal doktorov, no nikto nepomohol. Po pol roku prišiel záhadný doktor, bol to Tomáš v prestrojení. Predviedol, ako figy spôsobujú nosy a dal rabovi vodu, aby nos zmizol. Potom liečil slúžku, kráľovnú a nakoniec Luizu bičovaním a slanou vodou, aby ich horúca krv ochladla. Luisa prosila, vylieč ma a dám ti poklady, odovzdala mu mešec, píšťalku a opasok. Tomáš odhalil svoju totožnosť, ja som ten kráľ, ktorého ste zradili. Tieto veci sú moje a ty si zaslúžiš dlhý nos, potom sa opaskom vrátil domov a žil šťastne. A tak, kamaráti, pamätajte, úprimnosť je najlepšia cesta. Možno aj vy jedného dňa objavíte svoje čarovné dobrodružstvo.